Profesionálna technická úprava ihriska. No. No to vyzerá to, no. To je rovina. No, tak je tam nejaké vlnenie, ale... No, tu sú naši... No zatiaľ len mužské osadenstvo, ale na chvíľu sa toto spoločenští. Tam na začiatku. 10 cm tu, potom. Máš? Poťahni si. Máš? Ready. Mám. Tak ostatní pripravujú a popri tom Matúš sedí na stoličke, ako sme zvyknutí, no. Matúš, ako sa dnes pripravuješ sa psychicky nadal na zápasy? Áno. Zuzana, ty čo máš prosím ťa na sebe? Kde sú bikiny? Tak to mám. Je to. Ahojte. Čaute. Čaute. Okrem Kinga, no. No Kingo to nechal na mňa, to žrebovanie, takže... Môžeme. Čaute. Ideme si pre posledné miesto. No, iba prvé 3 sú cenené, takže... Taká cena uteky za posledného. Neviem, Marek sa snaží ma to dať nejakú... To je už tímová paráda tuto, no. Ideme, my sme takí undercover teraz, rozprávajte sa kľudne, no. No, poďme, ty. Budem na Facebooke, to je všetko. My chceme nejaké rady počuť, vieš? Ako sa taktika tuto? Nemôžeme taktiku A oni to nebudú počuť, choďte preč, oni majú všetko. No, kapitáni, poďte losovať. Peťo, nechávaš to teda na mňa, hej? 4. Kapitáni. Ty si kapitán? Kapitán, zober. Matúš, ideš. Prvý raz. Hráme s Kingom. Peťom. Peťo, ty si kapitán? Nami do keľu, nechajú s nami, nechceli zápas, Matúš s Peťom. Fuck. A tebe zostáva. Ja nemám. Ty si kapitán. Janek, kto je ešte? Však my ideme v strede. King? King je ten Peťo, ja im zostalo. Trojka. Čiže to je Inka a Peťo. A tuto je teda Peťo, ako sa volá prezviskom? Škerlík. Čiže Eš. Jaký zločinec, počúvaj, má Peťo Eš. Áno, King je Michal. A teda my môžeme mať... King Peťo môžeme. Michal K. Nie, poď, všetko bolo krásne, len Kingu tam bude. Extra. A ešte názov týmu. No vymyslite si názvy týmov. No? Názvy? Víte čo? Máte čas na to ešte. Kozlovci. Oni už majú vymyslené názov týmov, no to oni musia plniť. To sú jediní, čo sú plnení, hej? S mojimi roci 2009. Ale môžete rozcvičovať zatiaľ. Som tam však. Legendary, hej? Legend. Tam sú lopty, vyberte si, ale tá zelená je asi najlepšia. My si dáme aký tým? No, rozmýšľaj, čo si dáme. Tarik, vy máte aký názov? Peč. Ako? Made in Slovakia. Áno. Dobre, To vieme niekde zapísať, hej? Made in Slovakia. Matúš, kapitán. Mohli dojsť. To píše Made. Ja vím, neboj sa, kde tu? My sme, Čo sa vyznadí sa? Tuto si. Nie, nepíš to tam. Jaj, dobre. To dorobe toto loska, je to máte. My? Doma. Jeden deň sme to robili. no je Slovakia, ne? Áno. To za to ide. No, najväčšia hviezda na vchode. No čas. No, hviezda. Vítam ťa. Ahoj. Normálne toto sa mi bol. Ahoj, čau. Inak Kingo, ty... Čože? Nemáš menu. Naša meno je... Počkaj, ty nie si s Kingom. Nie, on hovorí, že oni majú podľa neho meno. Made in Slovakia sa volajú, víš ako Kingo.
Kingu, čo tam je takého? Nejaké nepovolené doping, ukáž, čo tam máš? Vodička, čo tam Aha, aha. Tak nalietoval som doma. Mám taký hlas, aký by som len teraz stával. Nosím exície. Peťo študuje tvoj doma, no? To mi ľúbi, to mi ľúbi. Hráme prvý. No, Kingo! Už to rozcvičený. Dobre. Ja už som sa rozcvičil. Ja som mal také lepšie raňaky. Ja som myslel, že to bude hladnejšie. Nechcel som, ale nenútený motiváciou. Netažujem to. A preletilo to. To je základ. Môžeš. Tak. Ešte raz. To vyjde jedno video ďalšie. Teraz Felo zrýchlil na to. Zrýchlil ináč. Ja som hovoril na tú anténu. No. Opa. Zarobil. Pre internet. Pozor. No poďme. Ja podaj. Ježiši, však to len kamera. No a teraz taký 5 po sebe minimálne, poďme. Niekto vidí naraz. Bola čo na kamere? Slávať. 5 bolo 5. No 2, ale ja to dám prestrih akčný. Elegancia, elegancia. Deň, kde by si mohol aj sám tam hrať. Ty si úplne vystačil. Ideš. Do prčí. Hýbaj podávači. Tak sa trikrát to, nemusíš to čo všímať, tak je to tak. Juanku! Do prčí. Je tam, vyhrali sme tento set. Ďakujem obecne. Minúta na prestávku. Minúta, hej, kde idete? No, môžete. Elegancia. Už nehaj, však vodík nám. Nepokaz to. Nepokaz to. Normálne, toto keby hrám aj najebaný, tak to musím vyhrať. To je jaká urážka. Ja ti nedoberám fľašu. Normálne ti idem kúpiť fľašu. Ale ne. Liter borovičky ti kúpim. Ty som ho vypev. No, potom by si hral. Prosím, nedaj mu šancu, nech sa neteší. Ale však čo to, nie taký náskok, nie to, že neviem. Alebo oni. Buď rada, aspoň nemusíme tretí hrať. Ďalšie mužstvo na rozcvičovanie. Ja som čo krm. Si sa nakrm, ja som oči. Počkaj, idem pohnať. Tam. Je na sete 2-1, tak má koľko bodov dostanú? 2 body. Máme? Tak tu máte voľné tiež. Užívate fágre? Tu je tiež voľné. Dobrá.